Chcel by som poďakovať kolegom z Hnutia obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti za to, že si usvojili túto diskusiu a priniesli sem naozaj množstvo veľmi kvalitných argumentov, prečo aj ja navrhujem, aby toto ctené plénum zvážilo aj tieto argumenty, ale aj argumenty pána prezidenta a jeho veto neprelomilo. Povedali množstvo vynikajúcich argumentov a ja ich nechcem opakovať, avšak jednu vec som naozaj tak vnímal, že chcem možno zopakovať, možno na ňu ešte intenzívnejšie upozorniť, čo nás čaká. Digitalizácia je v princípe budúcnosťou každého jedného odvetvia. O tom určite nikto z nás tu pochybovať nebude a uvedomujeme si, že v podstate digitálnym technológiám sú v súčasnosti vystavované už aj naše deti, mladiství a treba povedať, že ktorí z vás máte deti a pokiaľ vaše deti majú prístup k smartfónom, tabletom a tak ďalej, tak už určitá regulácia u nich musela nastať. Každý jeden rodič si naozaj, keď je múdry, tak si striehne ten čas, ako veľa dovolí dieťaču na týchto technológiách byť, pretože už sú k tomu výskumy k dispozícii. Veľmi dobre vieme, že závislosť na hrách práve cez tablety a smartfóny, ale takisto vôbec je celkovo závislosť na tomto virtuálnom svete je jedným obrovským fenoménom. Ja som nedávno bol na jednej diskusii, kde som si to veľmi s takou hrôzou uvedomil, pretože je to jeden zaujímavý klub, kde chodí aj moja dcera, teda tí mladí ľudia tam chodia z nejakého dôvodu pre nejaký záujem toho klubu. Nechcem bližšie konkretizovať. A keď som tam sedel a pozeral som sa na osadenstvo tých mladých ľudí, ktorí tam boli, tak som si uvedomil, že 50% z nich boli na tom klube, ale nevenovali pozornosť tomu, čo sa na tom zaujímavé klube dialo, ale si šťukalo v mobiloch. Boli to, predpokladám, nejaké hry, alebo asi určite nejaké hry, alebo nejaké online zábavy, ktoré tam realizovali. Chcem len toľko povedať, že súčasná generácia detí a mladistvých, ktorá, ja osobne si myslím, že je nezdravo vystavená tomu virtuálnemu svetu, o svojich tabletoch a mobiloch je predisponovaná na hranie hazardných hier v dospelosti. A áno, pochopili to múdri ľudia biznisu a vedia, že budúcnosť hazardu je v jeho online variantoch a ide jednoznačne o zlaté vajco budúcich súkromných podnikateľov, ktorým aj týmto zákonom chceme umožniť legálne v tomto odvetví podnikať. Ja naozaj neviem pochopiť, ako je možné, že niečo také nebezpečné, keďže hranie hazardných hier je návykové, štát púšťa, a teraz akékoľvek dôvody by tam boli, ale púšťa reguláciu. A ja si myslím, že toto by mal mať jednoznačne pod svojou kontrolou. Týmto zákonom štát v podstate online hazard dereguluje, hoci teda merito zákonu by malo byť iné, tým, že umožňuje online hazard sprivatizovať. A ja vám garantujem, a to je svet biznisu, súkromné spoločnosti urobia všetko preto, a oveľa efektívnejšie, ako by to dokázal urobiť štát, aby bol obrat z hazardu na Slovensku čo najvyšší. Pán poslanec Farkašovský hovoril, ako sa tie čísla zväčšujú a ja som o tom presvedčený, že áno, teraz to bolo obrat 3,7 miliardy a tento rok to bude určite oveľa viac. Len sa modlím, aby to nebolo tých 10 miliárd, o ktorých hovoril. Hoci viem si predstaviť, že keď do tohto nastúpia súkromné spoločnosti a roztočia tento biznis za pomoci legálnej reklamy, tak to číslo kľudne môže byť možno aj budúci rok reálne. Ďalšia nepochopiteľná vec je, že licencie na online hazard budú udeľované až na 10 rokov. Každému z nás je jasné, že zasahovať do súkromného podnikania nie je možné. Veľmi dobre sme si to vyskúšali, napríklad v prípade súkromných zdravotných poisťovní, aké to bolo zložité, hoci ja osobne mám ten názor, že zdravotníctvo by malo byť sociálnou službou štátu a na zákonné, povinné zdravotné odvody by sa mali sťahovať iné pravidlá. Napriek tomu vidíme, ako ťažko sa bojuje s týmito poisťovňami. O to náročnejšie to bude, dámy a páni, a so spoločnosťami, ktoré budú prevádzkovať online hazard. A musíme povedať, že to rozšírenie negatívnych javov z hazardu
sa môže stať, že v ďalšej generácii bude nezastaviteľné. Ja vás preto chcem prosiť, aby ste zvážili túto možnosť zastaviť tento zákon, aby sa naozaj ten zákon kvalitnejšie dopracoval, aby sme mysleli aj na budúcnosť našich generácií, ktoré teraz dospievajú a ktoré to budú mať aj vďaka tomuto zákonu, pokiaľ prelomíte veto prezidenta, veľmi, veľmi ťažké. Ďakujem pekne.